pán Matovič, ľudia chodia sa očkovať, nebojte sa. Koľko vakcíny mám? Už len dve. A už prišli dvaja ľudia, už končíme. Majte sa, pá. Môžete jeden. Dobrý deň. Sadnite si. Čo ste alergickí? Najniž, pani sestrička. Pozor, pani doktorka. A to mi pomôže tá vakcína, než zomriem? Áno, je to rizikové, môžete aj zomrieť. Čo? Ale nebojte sa, budete mať pohreb zaplatený, budete mať aj truhlu, aj omšu zaplatenú, všetko. Ale ja ani ženu, deti nemám. Tak čo vám poviem? Teraz nemôžete mať ženu, lebo už je COVID-19 a máte zákaz vychádzania. No, zvihnite ručku. Trochu vás to zaštípe, áno? Otvorte oči, otvorte ústa a spravte A ústa oči pomaly. A ďalší, prosím. Dobrý deň. Vaše meno, poprosím. Maria Angela. Moment. Vyzeráte mi podozrivo. Prečo? Máte pod očami čierne bodky. Čo to znamená? Kde si koronavírus, sadite si rýchlo. Jaj, Pane Bože, ja nechcem zomrieť. Otvorte ústa. Toto musíte vydržať. Ideme to vybeliať. To je čo? To je marihuana, pre Boha. Ja nefetujem. A toto čo znamená? To včera som mala zeleninový šalát. To nesmiete! Máte jesť mäso! Za to nemáte farbu! To nič! Musíme vás očipovať, ale z druhej strany. A... poďte tu! Dajte ruku tak, tak. A nohy vystrčiť. A trochu tak. A musí to vydržať! To vydržíte! Lebo vám pukne blanka! A čo, som pozitívna? Uvidíme zajtra. Dovidenia. Dovidenia. Pán Matovič, musím vás pochváliť. Tie vakcíny to zabralo. Ľudia, spokojní. Vy kráva, čo ste mi to spravili? Pán Matovič, musím zložiť. No som nespal, ty kráva. Jej! Čo ste sa pobláznili? Vy kráva. Ja idem zavolať policiu! Podvodnička, čo ste mi dali? A ja znam, čo sa deje! Ja som stratila svoje kozy! Aké kozy? Moje, čo ste slepá? Ja za to nemôžem, čo mi dali, tá som vám dala! Tak ja sa určite očkovať sa nedám!